Dobre. No Boha mu dajte to ešte raz. Nafúknuť a fúkať stále. Kurva, to ja som zvedavý, o 60 ročný, jak bude dýchať. Fúkať. Ja už nestačím. Z kadzi paru zoberem. Ešte raz nadýchnuť ľudia, nemusí silno fúkať, pomaličku fúkať. Dosť. No. A už to si zoberte. No, je tam 0,0,00. Do piči. V živote som nepil alkohol. V živote som nepil alkohol. V živote. Peňaženku mal som na auto. No, do piči, ešte aj o peňaženku. Majú Bohuši Kristov. A zaž budem pojebaný v roboce, že som prišiel neskoro, do piči. S takú robotou. Furt dôchodcu kontrolujú. Keď raz idem do piči, furt mňa policajti kontrolujú. Boha mu, a tu také 18-20 ročné idú len také fofry na tých Fordoch. No. Nič do piči. Zavolať. Idú koniec a nikto ich nekontroluje. Nejak kokota tu furt budú kontrolovať do piči. A ešte bývalý policajt do piči. Kurva vyjebanej. Co máte na policajtoch zasadnúto, alebo co? No zvedaj, jak budete v dochodku do piči, jak budete reagovať. To jebe do piči, toto furt kontrolovanie. Idem 20-ku, stávaj, fúkaj. No tá do piči, dokedy budem fúkať? Však do piči som v živote nevypil do piči. Pojebu me, pretože pre mňa skoro do roboty. Tako me zjebu všetké, že som. Piči, toto mi môžem jebať do piči tam. Wow. Wow.